Vítajte priatelia, ideme loviť Jana. OK, čiže Jano, začne začíname nejako. Začíname, keď Edako buchne, OK, začíname za 3. Nie. Ale cipada za mnou ide celá fyzikru, no ale ja neviem, či to dám, ja som netrénoval, lebo Dia Martin celé zmyslí, že dneska je video, a tak je video. Si sa spomalil. Ježiš, to je Dia Martin, ja som Dia Martin, to je tak strašne scary shit. Ha, padol ten lúzer. Je dole. Zabijeme ho, poď. Nie. Okej. Laguje sa, to je debil. On si to načítal, že tu je portál. Buzerant. Nie, pomoc. No, Jano, stoj. Hej, je, zbierali sme, GG. Ja vám dám taký manhunt. No čo, tu je lava, nechce si ísť zaplávať? Poď, môžeš ísť so mnou. Máme ho, yes. Prečo som teraz úplne hrad jak fas? Ty vole, jak som ho pustil niekam. Do prdele. Padaj! Ne! Máš to drevo, že Dalibor? Jej. Sa čiak, si sa... A kurva. Dobre, ideme. Easy. Ja som nič za tebou. No to je síce pekné, ale Jano je ako feťák. Dalibor, pomoc! Nie, on ma zhodil! Nie! Dalibor, čo si niečo so mnou, ty si fast. A niekto má sekeru, ak to nie je. Teda čo? No Jano je dream, tak maximálne v dreame, no. On ťa zabil? Nie, sfedil ma dole do vody. Minus 350, 59. Je dead. Super, nerušil hungry, ideme šiaľ. Easy! 3-0!